tá raznica udáva sa, že bola jedna. Tobě se jednou stalo, že jsi měl takhle raritu, která byla jedna jediná Áno. Dúfajme, že sa nebude opakovať tento príbeh. 99% má falošné razítko. Vážení diváci, vítejte při sledování další epizody Fialacastu. Mým dnešním hostem je opět Petr Vaňuka. Petře, vítej. Ďakujem pekne. Petře, co se u tebe změnilo od poslední doby, co jsme si tady povídali? Tak minule sme si rozprávali o tom, ako sa mi dobre pracuje, ako sa mi dobre oddychuje pri známkach a aké pekné portfólio filatelistické mám v oblasti Perskej ríše. Odtedy samozrejme čas pokročil a stále pracujem ako lekár, ale mám aj nové výzvy v zmysle oblastí a výstavníctva a zbierateľských vášní a teraz som sa zameral viacej na Osmanskú ríšu. Jaké výstavy máš za sebou od té doby, co jsme se posledně viděli? No, odtedy v podstate bola jedna veľká svetová výstava v Kóreji, v Soule, kde sa mi podarilo získať jednu medailu práve za 5-rámový exponát tureckého Dulózu. To je vlastne druhá emisia turecká a kde som teda sa práve začal zameriavať teda na túto oblasť filatélie a získal som docela slušné umiestnenie, zlatú pozlátenú medailu, ktorá mi umožňuje, aby som tento exponát mohol rozšíriť na teda 8-rámový veľký exponát, ktorý chystám zase na ďalšie výstavy. No a okrem toho vieme, že bol úspešná filatelistická výstava v Liberci, kde som dal jeden nový jednorámový exponát s názvom Osmanská ríša Impreme 1891. A tomu se dneska budeme věnovat. A tomu bychom se dneska mohli věnovat. Jak bys vlastně popsal jednou větou, čeho se ten exponát týká, ten jeden rám z Liberce? Je to síce jeden rám, čiže relatívne malá plocha, 16 listov, ale sú to zaujímavé známky z toho dôvodu, že sú to známky novinové. To Imprime je vlastne pretlač na tureckých známkach tretej emisie, neskôr štvrtej, ale v podstate bola to jedna z mála pretlačových známok vôbec v tom období v Európe. A keďže sa používalo na tiskoviny, to znamená na noviny, časopisy, reklamné letáky, tak tých známok sa zachovalo relatívne málo, pretože noviny sa používali po prečítaní samozrejme na to, čo robíme ešte aj dneska, čiže na ohníček, podpáliť a tak ďalej. Čiže veľmi málo sa ich zachovalo. Všeobecne, či už je to Rakúsko-Uhorsko, alebo je to Turecko, tak vlastne novinové známky sú vysoko vzácne, lebo týmto spôsobom sa ich zachovalo teda veľmi málo. Takže vlastně tuhle oblast bychom dokázali třeba přirovnat k těm rakouským Merkurům. Asi tak. Je to niečo podobného, ale skôr k tým dražším tým Merkurom ako tým bežným. Proč ta osmanská filatelie? Co ta osmanská říše? Co tě přivádí, nebo co tě fascinuje na osmanské říši? Tak ako je to u Perzii, je to predsa len iné písmo než latinka. Mňa fascinujú tieto orientálne písma a sú to krásne známky a povedzme si otvorene, tá Osmanská ríša bola obrovská. Čiže Rakúsko-Uhorsko bolo obrovské, ale hneď vedľa sused bol Osmanská ríša, ktorá vlastne zahrňala 3/4 Balkánu, zahrňala celú Malú Áziu, čiže zahrňala časť Severnej Afriky. Čiže bola to obrovská ríša, kde tá poštová prevádzka bola teda veľmi frekventná a tým pádom je zajímavá. No, naprosto. Jak měli zavedenou tu infrastrukturu, tu poštovní infrastrukturu mám na mysli? No. Dochovaly se nějaký záznamy o té infrastruktuře?
Určite mali to chaotickejšie, ako máme my v Európe a tie prameny nie sú menej čitateľné, ale bol to zajímavý kus sveta z toho dôvodu, že vlastne tá Osmanská ríša veľmi nasávala informácie z toho európskeho sveta. Čiže vlastne povedzme v tom Istanbule mali poštové úrady Briti, Francúzi, bolo tam Rakúsko-Uhorsko, boli tam v podstate zastúpené viaceré poštové úrady so svojimi známkami a tak týmto spôsobom v podstate je možné na tých rôznych celinách, celistvostiach nájsť krásne kombinácie známok. Pojďme ale teda k tomu už konkrétnímu. Ty jsi zmiňoval teda Imprimé 1891, tak co se v té době dělo? Pojďme si zasadit tu Osmanskou říši do toho, nebo respektive tu Persii, do toho kontextu tehdejší doby. Áno, tak samozrejme tie známky existovali v Osmanskej ríše od roku 1863. Ale postupom ten čas, ako plynul, tak vystal problém, ako dávať povedzme, tie známky na tiskoviny. Hej? A tí distribútori v podstate platili menšiu platbu za rozvoz alebo za distribúciu tých tiskovín. Hej? Čiže tie novinové známky, tie nominálne boli nižšej hodnoty. Hej. To znamená, aby sa odlíšilo, čo je známka na list, na dopis a čo je známka na tiskovinu, tak v podstate to odlišovali týmto razítkom imprimé, čo je vo francúzštine tiskovina. No a tí distribútori novín kupovali tieto známky z pretlačov s určitou zľavou. Pramene sa líšia, hovorí sa okolo 10 až 30% zľava za tie jednotlivé archy. Oni si ich tam potom ako dávali na tie novinky a posielali cez poštu. Hej. Ale aby sa nezneužili tieto známky na normálne bežné posielanie listov, tak boli takto označené. Já předpokládám, že byly různý znaky vlastně těch otisků, tak dochovaly se i třeba nějaký vlastně variace, nebo... Ono je to zajímavé v tom, že ten otisk, vlastne tá raznica, udáva sa, že bola jedna. Jenom jedna. Áno, že bola jedna. Práve preto, aby sa nezneužívali a nefalšovali tieto pretlače. A tá jedna raznica sa požičiavala tým jednotlivým úradom. Tých úradov nebolo veľa. Hovorí sa, že to boli v podstate len v Istanbule 2, respektíve 3 prevádzky. Jedna v Galate, jedna v Pere. A hovorí sa, že možno ju požičiavali ešte aj do Izmiru. Ale v podstate je to veľmi málo poštových úradov, ktoré toto mohli používať. A tá raznica, to razítko, teda sa požičiavalo a ten poštový úradník ju musel ručne, v podstate tých 100-150 archové kusy ručne oraziť. Hej. A tým vznikali rôzne postavenie tejto pretlače a rôzne kombinácie. Aby si ušetrili čas, povedzme tí poštoví úradníci, tak neotlačali len jedno poličko alebo jednu známku, ale urobili to razítko cez 2 známky. Hej? Niekedy cez 4. A niekedy sa im nepodarilo trafiť všetky a vznikli v podstate prázdne miesta, takže máme kombinácie známok, ktoré jedna má túto pretlač a druhá nemá. Hej? Nebolo to zámerom. Bolo to tým, že to vlastne v tej rýchlosti nejak prehliadli. Lidská rýchlosť. Bol to ten ľudský faktor. Napriek tomu sú to veľmi, veľmi vzácne a raritné nálezy. Jaká teda kombinace by byla potom ta nejvzácnější, nejraritnější? Ono je to celá veda okolo toho a mohli by sme rozprávať tu na 2 hodiny na túto tému, lebo jedna z vecí je, že používali bežne čiernu farbu na pretlače, ale keď jej nemali dosť, tak tam priliali červenú, keď toho nebolo dosť, tak tam priliali modrú a potom vznikali rôzne farebné kombinácie. Hej.
Ďalej, keď mali väčšie nominále a bolo nedostatočné množstvo tých menších nominálov, tak tú známku prestrihli a dali len polovičnú, hej, z toho vyššieho nominálu. Takže rôzne takéto raritky a krásy vídame na našich teda tých možných exponátoch, čo v podstate každému filatelistovi urobí radosť. Hej. Takže Čo je tiež dôležité je, že sa zachovalo strašne málo kusov, ktoré sú viacblokové. Čiže veľmi dôležité sú viacblokové kusy. Hej. Keď je množstevne spojených viacej známok, tak to sa považuje tiež za veľmi raritný kúsok do toho zberateľského poňatia. Jasně. Ten jednorámový rám, který si vystavoval v Liberci, byl teda konkrétně na jaké ty kombinace? Nebo které kombinace známek si vlastně představil? Mne sa podarilo zozbierať pekné kúsky, ktoré majú príbeh a majú svojich predošlých vlastníkov. Hej? Čiže sú zaručene originály a sú to teda bloky, pásky, sú to práve tie použité známky na jednotlivých novinách, hej? Aj vo vyšších kombináciách, čo je zase raritný nález, pretože, jak sme hovorili, tie noviny sa pálili. Hej. No a mám tam aj jeden krásny dopis, keďže sme si hovorili, že to bola novinová známka a patrila na noviny, tak jeden pán Dawson, ktorý bol vlastne šéfom a riaditeľom britského poštového úradu v Levante, tak on filatelisticky použil túto známku s červenou pretlačou, polovičnú a dali ju na dopis. Takže mám takýto dopis. Takže všechno to, co jsme přesně říkali, že by se nemělo. Áno, veľmi raritným exponátom je práve tento dopis, ktorý má všetky potrebné certifikáty s popisom, odkiaľ kam bol posielaný. On bol posielaný vlastne týmto pánom Dawsonom svojim príbuzným na predmestie Istanbulu, hej, vlakom a je tam v podstate ten certifikát od pana Nakryho, že je to jediný a jedinečný dopis s novinovou známkou použitou na liste. Takže krásná vec. Krásná věc. Protože tobě se jednou stalo, že jsi měl takhle raritu, která byla jedna jediná. Áno. Dúfajme, že sa nebude opakovať tento príbeh, ale zatiaľ to tak vyzerá, že ozaj je jediná a je dochovaná aj v predošlej vlastne literatúre, že ju vlastnili predo mnou iní a veľmi dobrí zberatelia, ktorí v podstate tú autentičnosť potvrdzujú. Čo sme ale nepovedali na začiatku, prečo sú zaujímavé tieto imprimes pretlače, trh je zavalený týmito známkami, ale 99% z nich je falošných. 99% má falošné razítko a práve razítko nájsť v tej hromade tých nepravých a falošných orazených známok je ten oriešok. Hej. Čiže tá raznica má svoje jednotlivé parametre, ktoré sú jedinečné a ktoré určujú tú pravosť. A úprimne musím povedať, že musí byť na to taký expert, ktorý to potvrdí teda tým certifikátom a môžem povedať, že ja sa veľakrát trafím, čo je pravé a čo nie je pravé, ale ešte som do toho štádia nedorastol, že by som povedal, áno, toto je zaručene pravé. Takže vždycky, aj keď mám presvedčenie, že je to pravá známka, tak dám si ju overiť tomu pánovi Jakubovi Nakrymu, ktorý je ozaj veľmi dobrý expert na oceňovanie, respektíve certifikáciu tureckých známok. Tenhle znalec, kterého si zmiňoval, tak to je znalec, který působí tady v Evropě nebo v Ázii? Áno, pochádza z Turecka, ale má práve také portfólio tej Osmanskej ríše, čiže zahrňa sa do toho, povedzme, aj Grécko, zahrňa sa od toho Blízky východ a je ozaj odborníkom na Osmanskú ríšu. Zmiňoval si ten dopis. Ještě něco je z exponátu, který si představoval v Liberci, něco, co by se rád zmínil?
Áno, podarilo sa mi zohnať, jak som hovoril, že v zásadnosti v tých mnohopočetných blokoch, tak mne sa podarilo zohnať celý arch tejto známky, 20 pará, ktoré existujú len 3 na svete. Hej? A Jenom mi prosím přibliž 20 para, jaká by to byla hodnota? to bola bežná hodnota tiskoviny. Hej? Čiže v podstate bola práve použiteľná tých 10 para, 20 para, to boli tie najnižšie hodnoty, hej, v podstate na tie noviny, časopisy a podobne. Takže třeba na české koruny, dejme tomu 5 koruna, dejme tomu? Povedzme. Hej. Ale ten celý arch obsahuje 150 známok. Takže celý ten 150 kusový arch sa mi podarilo zohnať vo Švajčiarsku, hej, po jednom veľmi dobrom zberateľi, ale pôvodne som ani netušil, že je to z jeho zbierky. Myslel som si, že som náhodne objavil ďalší poklad, čo aj pokladom je, samozrejme. Hej, ale práve v tej literatúre sa dohľadalo, že to vlastnil teda ten zberateľ a že pochádza to teraz z tých 3 známych kusov, ktoré sú. A zase mi pomohol ten pán znalec, ktorý to našiel v tej svojej databáze a povedal, áno, toto je ten kus od toho a toho majiteľa. Takže zase ta provenance byla krásně dohledatelná. Myslíš, že ještě je nějaký neobjevený poklad v téhle oblasti? Určite. Tým, že v podstate Turecko a celý ten arabský svet má veľa neobjavených zákutí, tak určite sa nájdú nejaké krásne exponáty, respektíve krásne zabudnuté zbierky, ktoré vyplávajú na tento svetový trh a na aukcie a objavia sa pekné věci. A jak často se vlastně takhle ty rarity objevují na tom trhu? Protože, jak říkáš, často ty sbírky bývají, že se dědí z generace na generaci, často rodiny nechtějí pouštět samozřejmě takhle vzácné známky. Objevují si tyhle rarity často? Nie. Práve, že povedzme toto imprime, tieto pretlače boli v 90. rokoch, v 2010. A potom nič. Hej. Čiže raz za 10-15 rokov sa objavia tieto známky, respektíve tieto také špeky, jak sa hovorí, a potom dlho zase už nie sú. Takže ten zberateľ, ktorý si ich kúpi, tak ich samozrejme si zveľaďuje, kochá sa s nimi, teší sa z nich, ale pustí ich až keď ten čas nejaký uplynie. Jak ty si hlídáš tenhle segment, tenhle trh? Máš hlídat, já si to nedokážu představit, já to vnímám tou optikou hlídacího psa, ale věřím, že na aukce se hlídací psy nastavují těžko. Existujú stránky, ktoré vlastne sledujú niektoré aukcie, tieto internetové, existujú portály ako eBay, Aukro a v podstate človek má aj kontakty osobné, povedzme, s tými ľuďmi, čo s tým pracujú. Takže v podstate náhodným spôsobom sa sem tam niečo ukáže, objaví, niekto vám niečo ponúkne, niečo si nájdete vy sám a v podstate zveľaďuje sa tá zbierka. No a potom práve to je to umenie, ktoré si myslím, že by malo byť u každého takéhoto zberateľa, urobiť z toho exponát a vystaviť to niečo, ten svoj príbeh a to, čo poskladá, tú skladačku, aby to videli aj ostatní. Krásně řečeno. Budeš rozšiřovat tenhle exponát do budoucna? Mám obavy, že sa mi to nepodarí, pretože tých známok, ozaj pravých, ktoré by som zozbieral, 5 rám z toho neurobím. Urobím na najvyš 2 rámy, ale viacej proste tých známok není. To je veľmi, veľmi malá početná skupinka pravých známok a ak to vyjde na 2 rámy, do 10 rokov budem rád. Kdežto, povedzme, u tej Perzie alebo u tej druhej emisie Osmanskej ríše, tam je známkové množstvo variácií. Jednak dopisov, jednak odchýliek, zúbkovania a tak ďalej. Ale u tohoto imprime je to veľmi obťažné.
Zmiňovali jsme výstavy, kterých ses účastnil. Co ty výstavy, kterých se budeš účastnit v letošním nebo i v příštím roce? Tak práve toto Imprime, tento jeden rám, budem vystavovať za necelé 2 mesiace v Makao. Tam je svetová výstava a do toho Makao idem s 2 exponátmi. Jeden bude tento nový, s ktorým som uspel v Liberci, a to je ten jednorámový, a potom mám 8-rámový zase z Osmanskej ríše, z tej druhej emisie Dulos. Takže to bude taká prvá veľká výzva aj pre tento malý exponát, že ako uspeje. Mám naplánované ďalšie vystavovanie obidvoch tých exponátoch. Koncom roka je ďalšia výstava v Taipei, takže to bude ako taký medzikrok, ale taká najväčšia výzva, ktorú mám pre svoje exponáty a kde sa budem ozaj veľmi snažiť zveladiť to do tej doby na úroveň, aby som si odniesol peknú zlatú medailu. To bude vlastne Slowfila 2027, čo bude vlastne svetová výstava známok na Slovensku. A to bude v Bratislave a to bude nádherné. Ak sa mi podarí uspieť teda doma, na domácej pôde, tak to bude úžasné. Budu držet palce, aby se to vyvedlo. Budem na tom určite pracovať. A všetkých pozývam samozrejme účastniť sa na budúci rok na Slowfila. Nie je to tak ďaleko ako Makao, takže v početnej zostave sa môžu všetci priaznivci filatelie zúčastniť a pozrieť na tie krásne veci, tie krásne exponáty. Nie moje, ale všetky, čo tam budú vystavené. A bude to veľmi, veľmi pekná výstava. První vlastně světová výstava Prvá na slovenské svetová výstava půdě. na Slovensku, presne Takže tak. je se na co těšit. Je sa na co tešiť. Petře, moc krát díky, že jsi byl mým dnešním hostem. Ja ďakujem za pozvanie a na budúce určite som k dispozícii. Budu se těšit. A vás diváky zvu ke sledování dalších epizod Filacastu.